Presne na sviatok svätého Valentína obchodné centrum Laugaricio spustilo dlho očakávanú výstavu vláčikov, ktorá sa už od ranných hodín tešila veľkej pozornosti, a to zďaleka nie len zo strany detí. Modelová železnica je dlhá 60 metrov a okrem krajinnej scenérie znázorňuje aj 3 železničné stanice. Príďte si ju poobzerať na vlastné oči, členovia klubu Modrý horizont, starajúci sa o tento krásny komplex, s vami radi prehodia zo pár slov a poinformujú vás o tom, čo vás bude zaujímať.